Zdravím všetkých, ktorí majú rovnakú krvnú skupinu. Toto je L3E+, nový YouTube a Instagramový účet pre všetkých, ktorí jazdia na motorkách, ale aj pre tých, ktorí o motorke možno ešte len uvažujú. Na tomto účte totiž nájdete v budúcnosti veľa zaujímavého obsahu, spojeného práve s motorkami a životom okolo nich. Rozhovory s motorkármi, zaujímavé tipy a užitočné rady, bikeporn a veľa ďalšieho. Preto ak aj ty si L3e neváhaj a daj odber na Instagram a YouTube, pretože čoskoro odštartujeme súťaž, v ktorej z prvých tisíc odberateľov vyžrebujeme niekoho, kto novú sezónu odštartuje kvalitnou helmou.